prestaje. La radiazione sto sta. Bystrice napriek zákazu premávať denne viac ako 100 kamiónov. Vodičov neodrádzajú ani pokuty, ktoré tam policajti pravidelne dávajú. Egy rituális háttere. Cena každého lietadla je takmer 36 miliónov eur bez DPH. Dopravné lietadlo talianskej výroby patrí vo svojej kategórii medzi to najlepšie na trhu. Sestry vyzvali ministerku zdravotníctva, aby prestala zatajovať počet chýbajúcich sestier. Šéfka rezortu Andrea Kalavská cez víkend v teatri vyhlásila, že Slovensku chýba dve... ...do budúcna odstrániť pochybnosť, že sa zjavia nové... ...vyplácajú zamestnávateľia koncom roka. Najvyššie odmeny sú vyplatené v súkromnom sektore po podaní daňových priznaní. ...že sestry sa ne... ...starať o pacientov aj napriek tomu, že robia nadľudské výkony. Ministerstvo reaguje, že počet budúcich sestier začal po rokoch sa... ...hojnalban kelnek... hogy például súlyos kényszertünetben szenved az egyik gyerek. Kovať s predstaviteľmi Korejskej asociácie pre medzinárodný obchod a navštíviť inovačné centrum. Český premiér v demisii Andrej Babiš gratuluje Viktorovi Orbánovi k víťazstvu v parlamentných voľbách v Maďarsku. Babiš sa teší na ďalšiu spoluprácu s budúcou novou vládou Maďarska. Podľa výsledkov včerajších parlamentných volieb v Maďarsku vyhrala...